Oh, c'est direct la souris Half-Life. Bah, mais Medium. What the fuck? Dobré. Half-Life. Zabitie. Najväčší fail. Zdravím vás u hry Half-Life 1 Black Mesa. Celkom dobré. No, nezačíname od začiatku. Trochu som si to preskočil. Ten vláček som si videl už asi miliónkrát. Že? No, tak ma pošli. Ďalej. Aha. Ahoj. Oh, mi nechá odkaz. Máš nejaké problémy? Používáš 95? Máš nejaký problém? Tá krabica asi nerobí dobre. Oh. Ah, to ešte ide. Dobre, že to funguje. Oh. V pôvodnej hre ani ženské neboli. Ale no. Jo. Oh. To je akože ďalší Freeman? Asi áno. No, ideme ďalej. Oh. Toto tu nebolo. Tu sa úplne budú hádať. Á, ah, dobre. Prestanem. Oh. To čo je? To sa ani neohrýva. Až teraz. Keby to malo byť podľa tohoto, tak potom Magnusson by bol strážnik. Dáš si kávu? Dáš si kávu? Daj si. Dobre, idem radšej preč. Nikto si nechce dať kávičku. Ah.
O, jak dramatické. Teraz začne prvý soundtrack. No, ahoj. No, on je tam. Jak se zasekol. Oh my god. Dobre. To sme dali toaleťak. A mohol. Mohli sme mu dať toto. Alebo tie papiere. Neviem. Som úplný tlk. Prečo som to nespravil? Ó, krásne. Opusti ma. V pôvodnej hre toho bolo o mnoho menej. O mnoho jednoduchšia mapa. Ty pozeráš sám seba? Sa sám seba obdivuješ, čo? Dobre. Až sa to otvorí? O, to je loading. Loading. Kvalitka. Hurá. Čo to tu je? Asi niečo ako Samsung tam je napísané? Počkať. A neviem poriadne prečítať. Úplne viem, kade ísť. Wow. No ahoj. No, dobre. Čo to tam máš? Pozrime sa. Ó. Myslím, že to o mnoho lepšie. Než... Dáš si kávu? Dáš si kavičku? Kavičku? Dobre. Nedá. Nedá si kávu. Tu asi veľmi piješ kávu, čo? Ó. Ó. Kritikálne. Windows 8. Windows 8 sa poškodil. Som kedysi robil dubbing na Half-Life. Totálna katastrofa. To bolo ešte na tú staršiu. Nie na tento Black Mesa, ale na jednotku, klasickú. Totálna blbosť to bola. Sudy. Tak.
Ah. Czemu się chcę dostać? Zostaniemy stąd. No. No jasne, profesjonal. Jasne. Dobrze, że jestem profesjonal. Dobre. No. Tak sa ukážte. No tu vorate to. Krása. Testing. Testing. No, no. Ešte si môžeš odkašľať. No, dobré. Toto sme nemali. Mali sme tam nejaké kraviny. Ale nie. Pohľad z... vnútra. Úplne inak to vyzeralo. Stormtron 9000. No, tak to klikneme, no. Môžeme ísť. Úplne inak to vyzerá. Úplne inakšie animácie, úplne všetko inak. Ale je to lepšie, podľa mňa. Určite, najlepšie. Úplne kvalitné to je. Two, one. O. Aký laser. Hmm.